Milé kolegyne, milí kolegovia, dovolte mi, aby som vzhľadom na pokročilý čas predstavila niekoľko východiskových poznámok k svojmu výskumu a k svojej štúdii. Tvorba spisovateľov Latinskej Ameriky mala na Slovensku pomerne dlho príchuť neznámej a vzdialenej literatúry a vzdialenej kultúry. Dôvodmi bola predovšetkým geografická vzdialenosť a tým aj má pomerne malá možnosť osobných kontaktov s touto kultúrou. Potom pomerne dlho malý a mizivý počet ľudí, ktorí dokázali čítať v origináli a prekladať zo španielčiny. A dôležitú úlohu v takomto ponímaní teritória Hispánskej Ameriky mala aj istá hmlovina jazykovej jednoty medzi Španielska a 19 krajín Hispánskej Ameriky, vplyvom ktorej sme prakticky u nás do 50. rokov 20. storočia nerozlišovali pôvod originálu. Teda často ja aj v súčasnosti, ak študentom hispanistiky položíme otázku, odkiaľ daný autor pochádza, často naozaj nevedia, či je Španiel, či je Venezuelčan, Kolumbíčan, alebo z ktorej krajiny pochádza. Ak si pozrieme čísla, do roku 2015 vyšlo na Slovensku 125 knižných prekladov diel hispanoamerických autorov. Len spomeniem, prvé knižné preklady vyšli v roku 1948 v počte 3, potom v 50. rokoch 5, v 60. rokoch 10, v 70. 37, v 80. 37, v 80. 12, v prvom desaťročí 21. storočia 21, od roku 2010 0. Ak sa teda pozrieme na tieto čísla, ukazuje sa, že hispanoamerická literatúra na Slovensku prešla 3 základnými fázami. Obdobie od toho roku 1949 do polovice 60. rokov, potom obdobie od konca 60. rokov do 90. rokov a po roku 1990. Nás samozrejme zaujíma, čo je za týmito číslami, akú podobu, v akej situácii, v akom prostredí vychádzali tieto tituly. Zaujíma nás teda v štúdii a vo výskume, aké postavenie mala hispanoamerická literatúra v slovenskom prostredí, čo ovplyvnilo jej pozíciu, aký vplyv mala na domácu tvorbu a na rozvoj hispanistiky ako vednej disciplíny. Zaujíma nás výber titulov na preklad, aktivita jednotlivých prekladateľov, podoba knižných vydaní, teda doslovy, texty na obálkach, preklady názvov, diel a podobne. A samozrejme forma a obsah recepčných ohlasov. V prvom období, v období 50. rokov do prvej polovice 60. rokov sa prekladali najmä realisticko-regionalistické diela, pri ktorých sa dalo pomerne ľahko upozorniť na ich revolučnosť, na ich humanizmus, na ich kolektivizmus, teda na atribúty, ktoré boli požadované aj od domácej tvorby. Napriek tomu tieto diela boli nové a čitateľsky príťažlivé aj pre slovenských čitateľov. Myslím, že hlavne preto, že to boli väčšinou výpäté drámy jednotlivca, ktoré istým spôsobom kontrastovali s kolektivistickým poňatím domácej tvorby. Dôležité boli obrazy exotickej, divokej prírody juhoamerických pralesov, ktoré kontrastovali s témami združstevňovania alebo so širokými plátnami industriálnych románov v domácej tvorbe 50. rokov. A v neposlednom rade iste zaujímavá bola aj erotika, ktorá v tvorbe domácich autorov v otvorenej forme absentovala, či už vplyvom cenzúry alebo autocenzúry. Od začiatku 60. rokov sa situácia začala postupne meniť a menila sa aj v súvislosti s uvoľnením spoločensko-politickej kultúrnej atmosféry, ktorá v literárnom svete korešpondovala s hľadaním odpovede na otázku o budúcnosti románu. A jednou z odpovedí na túto otázku bol aj nový hispanoamerický román. Inovatívnosť a tematická a estetická
modernosť a návrat k románovému príbehu potešili nielen slovenských čitateľov, ale pravdepodobne aj domácich autorov, keďže mnohí z nich zistili, citujem Dušana Mitanu, že aj takto sa dá písať. A píše ďalej, keď si prečítal 100 rokov samoty, citujem, od radosti som vyskočil po plafón. Dôležitá sa javí aktivita vydavateľstva Tatran, predovšetkým jeho edície Luk, v ktorom vyšli prvé diela predstaviteľov hispanoamerického nového románu, myslím na Cortasara, Juana Rulfa či Ernesta Savata. Kľúčová sa ukazuje pozícia redaktorky Jarmily Srnemskej, ktorá ako pracovníčka, redaktorka a neskôr vedúca redaktorka svetovej tvorby, ako hispanistka sa redakčne podielala na vstupe týchto vtedy nových, neznámych autorov do nášho literárneho prostredia. Ak sme na začiatku spomenuli, že tá hispanoamerická literatúra mala vždy istú príchuť exotickosti a cudzosti, tak niekedy tento fenomén zohral aj pozitívnu úlohu, pretože sa takto často dala zakryť tá vrstva narácie, ktorá mohla v 50., 60. rokoch vzbudiť dojem niečoho magického, fantastického a neskutočného, samozrejme neželaného alebo nepožadovaného v tom období. K vydavateľskému boomu diel hispanoamerických autorov na Slovensku dochádza aj na Slovensku od začiatku 70. rokov. A paradoxne je to v období normalizácie. Teda keď to tematické, jazykové a estetické novátorstvo hispanoamerických diel kontrastuje s požiadavkou návratu k overeným hodnotám, ktoré boli proklamované v 50. rokoch. Sprievodné texty a činnosť edičného aparátu, tzv. Preventívna cenzúra, autocenzúra mali minimalizovať trecie plochy, aby aktivita vydavateľstiev čo najmenej dráždila politické a kultúrne inštitúcie. A tu vyvstáva otázka, akú obeť museli priniesť knihy a ich tvorcovia, aby sa dostali na náš knižný trh. Príkladom môže byť reprezentatívny román Gabriela Garciu Marqueza a magického realizmu 100 rokov samoty, kde prvé vydanie malo eliminované viaceré erotické pasáže, hyperbolické obrazy, najmä vyjadrujúce telesnosť a fyziologické prejavy človeka. Štilistická hladina textu bola značne nivelizovaná, subštandardné výrazy nahradené jemnejšími. Žiaľ, viaceré miesta nie sú doplnené či adekvátne upravené ani dnes, hoci text prešiel hĺbkovou, a to aj štilistickou, nielen gramatickou, povrchovou, redakčnou úpravou, prvýkrát pred druhým vydaním v roku 1984 a neskôr bol korigovaný v roku 1999 pred prvým vydaním vo vydavateľstve IKAR. Preklad však nekorigoval hispanista a výsledok naznačuje, že sa v preklade posilnila skôr realistická zložka, nie obraznosť a rytmus, tvoriace dôležitú súčasť autorského štýlu tohto autora. Ak si položíme otázku, ako je teda možné, že tieto diela, také odlišné od diel socialistického realizmu, sa tak promptne, prakticky paralelne s originálnymi vydaniami dostávali na náš trh, odpovedí je niekoľko, literárnych aj mimo literárnych. Okrem ich nespornej umeleckej kvality a univerzálnosti príbehov, ktoré prinášali, zohrala v tomto momente istú úlohu aj pragmatika literárneho života. Väčšina spisovateľov a predstaviteľov vtedy mladej generácie hispanoamerických spisovateľov bola ľavicovo orientovaná, podporovali kubánsku revolúciu i boj proti diktatúram v ostatných latinskoamerických krajinách. A ukazuje sa, že zotrvávanie na ľavicovej pozícii či odklon od nej mali pravdepodobne vplyv aj na ich prítomnosť či neprítomnosť v edičných plánoch našich vydavateľstiev. Aj preto možno nemáme preloženú Cortasarovú Rayuelu, možno nemáme preložené takmer nič z diela Carlosa Fuentesa a možno preto sme tak dlho čakali na nové preklady Jorgeho Luisa Borgesa. V 80. rokoch však už vychádzajú aj iné diela, ako diela magického či fantastického realizmu. Vychádzajú kubánske detektívky, ženské romány, klasická kubánska literatúra. Všetko preto kvôli povinným kvótam v edičných plánoch, ktoré boli vyhradené pre literatúru spriateľených či rozvojových krajín, kam v tomto období patrili aj krajiny Latinskej Ameriky.
Napriek tomu sa prakticky dodnes usúvzťažňuje hispanoamerická literatúra s fenoménom magického a fantastického realizmu, hoci ten v hispanoamerickom prostredí prestal existovať koncom 70. rokov. Istým spôsobom je to klamanie čitateľa, ktorý v knihe označenom ako typické dielo magického realizmu už nič magické nenájde. Pri sledovaní typu metatextov, ktoré sprevádzajú vydanie diel hispanoamerických autorov, možno vybadať dva zaujímavé princípy. V reklamných a propagačných textoch určených pre čitateľov sa zdôrazňovalo ono magično, zázračno a fantastično. Pre oficiálne miesta sa v posudkoch, odporúčaniach, doslovoch, edičných návrhoch počiarkoval onen realizmus, či humanistické posolstvo diel, či autorov kladný vzťah k revolučným zmenám vo svete. Táto pozícia a náš recepčný vzťah k hispanoamerickej literatúre sa, vidie to aj na tých číslach na počte vydaných titulov, začal koncom 90 alebo začiatkom 90. rokov. V súčasnosti je hispanoamerická literatúra, najmä vrcholné diela predstaviteľov nového hispanoamerického románu, považovaná za klasickú svetovú literatúru. Dnes sme svedkami skôr náhodných pokusov o vydávanie hispanoamerických autorov, ktorí sa tak dostávajú do nepripraveného prostredia, v ktorom už dávno odzneli efekty pôsobiace pred 30 rokmi. Zmena v recepčnej ústretovosti voči hispanoamerickej literatúre na Slovensku je podľa mňa prirodzená. Je prirodzeným prejavom meniacich sa ďurišinovských literárnych generálov. Tradične silné literatúry so stabilnou pozíciou v kontexte svetovej literatúry, myslím Francúzsku, Rusku, Nemecku či Taliansku, aj u nás nahradila po roku 1990 hegemónia americkej či anglickej literatúry, do ktorej centrálneho poľa prerážajú istých významných historických okamihoch nielen periférne literatúry, ale aj periférne žánre. V súčasnosti sme svedkami toho prieniku, povedzme, detektívnych škôl v severských literatúrach. Pôvodne periférne literatúry teda si opätovne, tak ako to bolo v prípade hispanoamerického nového románu od polovice 60. rokov, prerážajú cestu a istým spôsobom snažia zdolať tú globalizovanú podobu literárnych produktov súčasných centrálnych literatúr. V názve môjho príspevku bol pôvodne otáznik, teda z periférie do centra a v zátvorke a späť, keď teda po tom výskume, ktorý robím a ktorý po všetkých tých úvahách sa zdá, že tam má byť afirmatívna bodka, teda že ozaj a späť, ale aj táto situácia má isté pozitívum a to, že prekladáme síce málo, ale možno máme tým viac času na istú syntézu, po ktorej volali naši predchodcovia, prekladatelia starších generácií, ktorí mali toľko čo prekladať a mohli toľko prekladať, že na syntézu a nejaké objektívne obzretia späť nemali čas. Ďakujem pekne.